Ty kokos, nevidíš ty kretén slepý? Však máš dva pruhy, ty kretén! Do piče skurvenej! Vyjebaný kokot, ešte bude vyskakovať buzerant. Skurvisyn pojebaný. Piče, nech sa naučí radiť sa v pruhoch ten kokot sprostý. Som zvedavý, či nás vidí tento blbec. Ty kokos, tak sa nauč jazdiť v pruhoch, ty kretén, ešte sa tlapkaj po čele. Imbecílko. Pane, neleď si tam 50, vy ste schválne pridávali, ja tiež odbačím doľava. Áno. Vy musíte na to rátať, že máte auto správa, ktoré chce ísť doľava. Ale keď idete vedľa seba, tak nemôžete odbočiť. Šli ste za mnou. Pozrieme si kameru. Poďme si pozrieť, boli ste na to. V tom momente, keby ste mi chytili čokoľvek za polku, Máte syna v aute, ale áno. syna. Musíte dať bách na to. Ale to isté platí aj pre vás, viete. Máte to aj pre mňa. No vidíte. Áno, ja som urobil chybu, že som vás nepustil, lebo ste mi nedal prednosť. Áno, pravdu vravíte. No dobre. Takže ja som urobil chybu, že som mu nedal prednosť, keď on chcel odbočiť do nášho pruhu. Tak to je úžasné. To je úžasné. Toto som už dávno nepočul, že robím chybu, keď nepúšťam toho, kto mi má dať prednosť. Tak to je úžas. A mám dieťa v aute. A čo s tým má spoločné dieťa, že on mi má dať prednosť? Čo? Neviem, nejak si po svojom vykladá pravidlá. Nejak po svojom si vykladá pravidlá. A neleďte 50, no naschvál sa pozriem na GPS-ko, že či sme mali aspoň 30. Aspoň 30. Principiálne sa stačí opýtať, čo bolo prvé sliepka alebo vajce. Áno. Kedy začalo bolieť brucho? 4 dní. Odkedy ste opukli dneska ráno? Odkedy kašlete dneska ráno na žlčník? Áno, prvá príčina, ktorá spôsobila sekundárne zhoršenie tých ostatných. No čo myslíš, dneska tiež stretneme nejakého koumáka? Čo bude vedieť, že sú tam dva pruhy, len sa nebude vedieť zaradiť? Čo? Čo myslíš? Neviem. Dúfam, že nie. Už teraz mám stresy z toho. Kokos, a tento tu čo robí, tento somár? Hodiny. Hladiny. Kokos, čo robíš, ty vole? Toto čo je za kreténa, ty vole? Ešte ti ukazuje cez okienko ten buzerán. Takže áno. Ty kokos, normálne som mal zlé tušenie. Ty kokos. Už sme tu dávno nenatrafili na somára. Poď, čekaj, tak tu máš prechod. Kokos, doríte s tými ľuďmi. Pred nami, Ježišmaria, jak sa teším. Ale tento tu na... Kokos,
Tento tu teraz čo robí, ten detko? More. Niečo si šňupol v tej predajni, alebo čo? Jej. On má Ale ty zapnutú už si bol smerovku. v tom pruhu. No. Ďalší. Toto je péči. Koko, čo robíš, ty vyjebanec? Jebe ti do piče. Sme mali a atraktívnu 18-ročnú Ivanu. Vracala sa z plesu. Pokúsil sa ju osloviť, ale Ivana sa dala na útek. Rozbehol sa za ňou a keď ju dobehol, stiahol ju na zem a odviekol do parku na Jílovej ulici. Pokúsil sa ju znásilniť, potom ju bodol nožom a potom uškrtil. Mŕtvej Ivane odrezal prsia a genitálie. Odniesol si ich genitálie do škody domov. Doma si Ty teraz čo robíš, ty kokos? Pičoviny? Potom sa nad nimi ukajal. Asi po týždni prsia aj Kreténi genitálie prijebaní. a pokúsil sa ich zjesť. Kurva, jazda v jazdných pruhoch. Horčicu a chrenu. Nechutilo mu to ani tak. Preto všetko zvýšenej DPH. Čiže tvrdím samozrejme, že v rámci politickej komunikácie sa snažia potom čo znižujú. Ale tá miliardér či dokáže v tom sa to zvýšiť. No, veď tam som ja vlastne aj tú otázku mieril, že či teda, ako vravím, Oni, skúsme to kým tak k tomu nejak došlo, tak sa nikdy nad tým nezamýšľali, že a toto by som chcel takto a potom si hovorili. No strašne mi záleží na tom, aby som deťom stihol povedať, alebo povedal, že naozaj prosím, nedávajte mi najdražší kaň, prosím, hlavne nech sa vy z toho, akože vy sa máte OK, používajte pojebané alebo hovorili napríklad jeden pán povedal, že pre mňa je dôležité, že on má proste veľkú zbierku kvetov. Alfa sú to zostaní baznek. Čo ti jebe? Jebe ti? Čo ti jebe? Jebe ti? Kokot si, ty vole. Do piče. Čo je kretén? Ty vole. No takéhoto kokota som tu ešte nestretol. A to tu stretávam hodne.